Koncepciou výtvarného odboru je výchova samostatnej tvorivej osobnosti žiaka, citlivej a vnímavej na výtvarné podnety. Nadväzujúcimi výtvarnými cvičeniami sa žiaci nielen zdokonaľujú v kresbe, maľbe, modelovaní, grafike a práci s materiálmi, ale porozumejú aj základným kompozičným a štilizačným princípom, farebným vzťahom a iným zložkám výtvarnej reči. Rozvíjajú si tým všeobecne tvorivé a kritické myslenie. Stávajú sa kultúrnymi nadšencami a získavajú potrebu neustálej tvorivosti, narúšajúcej stereotypné životné modely. Môže im to zabrániť stať sa súčasťou manipulovateľnej masy a majú tak šancu nielen vzdorovať konzumnej deformácii človeka, ale realizovať duchovnejší a etickejší životný ideál.